Predstavme si, vážení prítomní, Uhorsko v druhej polovici 19. storočia. Slovensko sa dočkalo priemyselného rozvoja. Do užívania je odovzdaná trať Košicko-Bohumínskej železnice a železničná trať Vrútky-Zvolen. 1. decembra 1874 sa vo Vrútkach otvorili brány dielní pre opravu železničných vozidiel. Vybudovaná bola železničná stanica, 2 výhrebne, zriaďovacia stanica, odbor pre udržiavanie trate, píla, kameňolom, vápenka i potravinárske družstvo. Počet obyvateľov Vrútok vzrástol za 20 rokov z 800 na 8 000. V roku 1883 sa stal prednostom dielne Jozef Rampl. 1. júla 1887 začneme vyučovanie v učňovskej škole. Potrebujeme predsa učňovský dorast pre dielne. Odborný výcvik učňov sa bude konať pod dozorom starších robotníkov a majstrov. Odborné predmety nech vyučujú inžinieri dielní a literárne predmety úradníci. Vyučovať sa bude v nedeľu do poludnia a v maďarskom jazyku. Škola sa rozrastala. Premiestnili ju do budovy správy dielní, stala sa štvoročnou odbornou učňovskou školou s pravidelným vyučovaním. O jej kvalite sa presvedčil sám uhorský minister železníc. Ste dobrá škola. Tie obrazové pomôcky, plastické modely a zariadenia sú zaujímavé. Vaše technologické zbierky kovov, železa, dreva a nerastov sú ojedinelé. Nariaďujem, aby takéto školy boli zriadené pri všetkých dielňach maďarských štátnych železníc. Keď Košicko-Bohumínsku železnicu prevzali Československé štátne dráhy, školu 20. decembra 1924 zrušili. Vrútockí robotníci viedli dlhý i tuhý boj za jej obnovenie. Stalo sa tak 31. júla 1939 a bolo prijatých 25 chlapcov. Vážení kolegovia, páni inžinieri, technici, úradníci a majstri, budeme vyučovať tieto predmety. Slovenský jazyk, počtovedu, merbu, prírodopis, chémiu, fyziku, kreslenie voľnou rukou, technické kreslenie, náboženstvo a praktický výcvik. V roku 1943 sa učňovská doba skrátila na 3-ročnú. Chlapci sa mohli vyučiť v 8 remeselných odboroch: zámočníctvo, mechanika, kováčstvo, kovolejárstvo, kotlárstvo, moderárstvo, kovotokárstvo a elektromechanika. V tom čase vznikol aj internát. Počas Slovenského národného povstania bolo vyučovanie prerušené. Pracovalo sa na demontážach i pri výrobe pancierových vlakov v dielňach vo Zvolene. Po oslobodení priestory pre vyučovanie zvyšovaním počtu žiakov nestačili a preto sa vyučovalo v rôznych prenajatých budovách, napríklad v hoteli Slávia vo Vrútkach, na Mudroňovej ulici v Martine. Internát bol až v Strečne. Požiadavky na prípravu robotníckeho dorastu sa však stále zvyšovali. V roku 1963 sa začala výstavba areálu učilišťa, ktorá trvala 3 roky. Rozširovaním teoretickej prípravy a vyšším počtom žiakov učilišťa na 900 žiakov stali sa aj nové priestory nedostačujúce. A tak s novým názvom Stredné odborné učilište železničné pristavili ďalšie budovy. 80. roky predstavovali pre učilište rozmach v každej oblasti: vzdelávacej, pracovnej,
i mimoškolskej. Škola slávila úspechy na prehliadkach Zenit, stredoškolskej odbornej činnosti, záujmovo-umeleckej činnosti, v športových súťažiach v rámci rezortu i celého Slovenska. Spoločenské a ekonomické zmeny sa odrazili v novej štruktúre vzdelávacích odborov, v orientácii školy na cestnú dopravu, silnoprúdovú a slaboprúdovú elektrotechniku. 1. septembra 1994 boli otvorené 2 študijné odbory Strednej priemyselnej školy dopravnej. A o 7 rokov, v roku 2001, z lúčených oboch škôl vznikla združená Stredná škola dopravná, ktorá sa zakrátko stala pilotným centrom vzdelávania v cestnej doprave pre Žilinský región. A my sme jej žiaci, 2 z 540 dievčat a chlapcov, ktorí sa pripravujú na svoje povolania v 8 študijných, 2 učebných a 3 nadstavbových odboroch. Za 120 rokov svojej existencie vychovala naša škola viac ako 10 000 absolventov. Prešla mnohými vývojovými etapami a ďalšie ju určite čakajú. Úspechy, súčasné úlohy a perspektívy nám predstaví v slávnostnom prejave riaditeľ Združenej strednej školy dopravnej, pán Jan Weiss. Pracovníci školy, milí žiaci. V krátkom výstupe tam bola podaná informácia z histórie školy. Vo svojom príhovore chcem sa aj ja stručne len vrátiť do neďalkej histórie a poukázať na to, čo bolo dobré, čo sa v určitých obdobiach vykonalo. 120 rokov je veľmi dlhé obdobie a krásne výročie, ktoré sa radi pripomíname a spomíname. Škola prešla za 120 rokov existencie rôznymi vývojovými etapami, ktoré zanechali na škole svoju stopu a vždy posúvali školu a vzdelávací proces ku kvalitatívne lepším podmienkam. Za uvádzané obdobie mala škola rôznych zriaďovateľov, ktorí školu viedli a modernizovali. Najväčšiu zásluhu od vzniku školy až do roku 1991 má nepochybne Žoz Ruský. Tento zriaďovateľ sa rozhodol skvalitniť podmienky vzdelávania tým, že investoval do výstavy nového komplexného areálu, kde začiatok výstavby sa datuje do roku 1963, v roku 1966 sa začalo v mnohých priestoroch teoretické a v roku 1968 praktické vzdelávanie. Vzhľadom tomu, že kapacita školy nepostačovala na počet vzdelávaných žiakov, následne sa v roku 1984 postavila nová škola s kapacitou 10 učební a v roku 1987 nový internát s kapacitou 150 žiakov. Za vybudovanie komplexu je treba poďakovať vtedajšiemu vedeniu ŽOS a hlavne jej riaditeľovi inžinierovi Dušanovi Čatošovi. Ďalšími riadovateľmi v histórii tejto školy boli generálne riaditeľstvo Nymburk, Federálne ministerstvo dopravy v Prahe, Ministerstvo dopravy, pošt a telekomunikácií v Bratislave, Krajský školský úrad v Žiline a od 1.7.2002 Žilinský samosprávny kraj. Svoje nezastupiteľné miesto v histórii školy majú aj jej riaditeľia. Tí z posledného obdobia, ktorí viac rokov túto školu viedli. Boli to páni Jozef Hrubušský, Vojtech Ruptovský a Anton Milušský. Za ich prácu za tie roky im patrí poďakovanie. Rok 1994 bol pre ďalší vývoj školy veľmi rozhodujúci. V rámci inovácií vzdelávacieho programu, rozšírenia ponuky vzdelávania a začiatku nového profilovania školy vznikla pri Strednom odbornom učilišti Železničná stredná priemyselná škola dopravná